V novembri Mestské zastupiteľstvo prijalo uznesenie, prijímalo dodatok k všeobecnému záväznému nariadeniu o nakladaní s bytmi a pani poslankyňa Šmehlová tam dala doplňujúci návrh na uznesenie a to v takom znení, že klienti sú povinní pri uzatváraní zmluvy platiť, keď poberajú opatrovateľskú službu, takže sú povinní v rozsahu opatrovateľskej služby si platiť aj odkázanosť. Vlastne podľa toho, na aký stupeň odkázanosti boli posúdení. Kopili sa návrhy aj na odbore, aj za mnou chodili občania, ktorým sme na komisii schválili byty v DOSe, a upozorňovali nás na to, že to nevedia finančne zvládnuť, že je to finančne náročné. Tak sme sa obratili na Ministerstvo práce, sociálnych vecí a rodiny a bolo nám povedané, že je to protiprávne, že ho musíme zrušiť toto uznesenie. Tak sme z toho titulu mesto a pán prednosta dal návrh na zrušenie tohoto uznesenia, ktoré sme prijímali v novembri. Čiže občania nebudú musieť platiť tieto položky a ideme v starom režime, ako to bolo dovtedy.